Mark Twain, americký autor a humorista, kedysi povedal: za 20 rokov budeš viac sklamaný z vecí, ktoré si neurobil, než z tých, ktoré si urobil. Firma Rakistav práve tohto roku slávila pomyselnú 20-ku. Zakladateľ Marek Rakoš určite nie je sklamaný z vecí, ktoré neurobil, za tú 20-ročnicu stihol toho veľa. 20 rokov v podstate zbehlo celkom rýchlo, keď tak si zoberieme. V živote je to väčšinu tak. Ale keď len tak v krátkosti to zhrniem, tak cez vlastne montážne práce, cez prvú polovýrobu a potom aj cez kompletnú výrobu a nakoniec cez zdokonaľovanie výrobných procesov, cez zdokonaľovanie montážnych procesov, si myslím, že sme tých 20 rokov zvládli a môžeme s čistým štítom si povedať, že sme si hanbu neurobili, ale skutočne sme chceli celý čas ponúknuť najlepší produkt, jaký môžeme na Slovensku dostať ako celok. Čiže pre nás stále bola a je výzva, aby sme splnili zákazníkom to, čo si myslím, že každý chce, aby jednoducho s oknami, keď si ich namontuje, nemal počas minimálne 20 až 30 rokov žiadne problémy. A to je náš cieľ a verím tomu, že si to aj plníme. Raslavická firma si plní nielen to, no aj svoj slogan Rakistav rodinný podnik. Na svoje výročie pripravila športový deň pre zamestnancov a rodinných príslušníkov. Dnešný deň v podstate, tak aj po minulé roky, sa nesol v takom športovom duchu. Čiže boli pripravené rôzne športové aktivity od najmenších, kde sme mali pre nich pripravené animatorky, až po tých tínedžerov, stredný vek, kde boli pripravené aj streľba z kuše, zo vzduchovky a nakoniec až po tých najstarších, či už pre chlapov futbalový zápas. Zápas medzi zamestnancami bol očakávanou udalosťou. Už úvodný nástup hráčov na firemný futbalový duel za zvukov známej futbalovej hymny dotváral atmosféru. O ňu sa práve postaral na tú chvíľu nominovaný DJ Miro Maník. Pôvodne som chcel hrať futbal, len okolnosti sú také, že zajtra máme svadbu a nechcel som sa zraniť, tak radšej som zostal ako DJ a robil som atmosféru nielen futbalistom, ale aj všetkým zamestnancom a rodinným príslušníkom. Poďme sa pozrieť na krátky zostrih futbalových momentov a aj 11-kového rozuzlenia. Priamo v Šercu Šariša jedna firma vzniká. Marek Rakoš veľký plán, v hlave montážníka, húpeník a muzikant, Sopolito pláci, najšikovnejší, jasné, sme my muzikanti. Z vešeľa do roboty, ťažké podnikanie, hlavne rodinná firma, prebíja še zdárne. Otec, brat Ujošické, švagrovci, bratránci, spolužiaci, kolegové, z kapely muzikanci. Že to budú isté, hej, plastové okna, zamestnancov to treba sebe mocno vážiť, vymýšľajú perfektné odmeny za každým. K futbalu patrí aj pivo. Tento rok očakávaná súťaž v najrýchlejšom vypití piva však chýbala. Dnes ste na športovom dni nemohli predviesť svoje športové úspechy, čo je pitie piva. Skúste povedať, že prečo to tú súťaž nedali? Prečo? Neviem, nedali tú akciu.
Neviem, prečo to zrušili, neviem, či nebolo dosť piva, alebo neviem prečo, alebo dosť záujemcov, neviem. Ale som sa tešil na to, lebo to bolo zabavné. Vieme o vás, že ste stále vyhrali prvé miesto v tom pití piva. Aký je recept na to? Recept na to je vypiť rýchlo pivo, aby som bol prvý. Na športovom dni Rakistavu si svoje našla každá veková generácia. Oktoberfest Liverpool, a co k tomu patrí, je tekutá odmena, s cecami smer Tatry, je rok 2014, firma sama šľape, zrazu Marek starosta, a sám to nechápe. Jaj, laj, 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 tu bratranec Marian, veľký šéf vždycky, no ale hlavná pomoc sú skvelé ženičky, materské dovolenky, krásne šeštri dajú, a tak z kopy vtáčikov veľkú radosť majú. Jaj, laj, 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 školenia a porady, súdržnosť kolegalita, poďme na ľudí, lebo nedešlo vyše nikam. Majiteľ Marek Rakoš, konateľ Marian, dokaz na Švédce nikto nedokáže nič sám. Jaj, laj, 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 Mária Čechová Blanka, Hudáková sekretariat, kávička a koláčik, nikda nesmí chýbať. Boris Guman, obchodný direktor najväčší, najkrajšie tetovačky, to raz dva poriešil. Jaj, laj, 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 Miro, Marian, Martin, Bohuš, Matej a Marcelka, Jan, Peter, Jozef, Jaro, obchodná partia veľká, Ľuboš, Lenker, počítače, objednávky počeka, všetko rýchlo posunie, najlepší ITčkar. Jaj, laj, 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 vo výrobe že treba krúciť, však to poznáš, odborník Peter Rakoš, jasné Adam Balaš, sklad je furt voňavúčky, poriadne že máka, Adriana Radicová, plus Tkačová Katka. Jaj, laj, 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 Tak, ako sme sa dozvedeli v úvode, program športového dňa bol pripravený pre všetkých. Myslím si, že všeho chuť nejakým spôsobom bola pripravená tak ako po minulé roky, ale obzvlášť tento rok, samozrejme tým, že máme 20. výročie, tak sme si dovolili ešte pripraviť kultúrno-zabavný program v tejto či-tanečnej sále, alebo aj v našej divadelnej sále. Kultúru zastupovali Anders Košíc, William Kalman, Koniare, DJ Pepo a Helenine oči. 20. výročiu zaznela aj pesnička, ktorej text dostal na starosť Miro Maník. Marek ma oslovil, Miro vymyslí text a Vilo Kalman robí hudbu, lebo je známy muzikant. No a samozrejme, tak ako v práci, aj tejto chvíli som nechcel Mareka sklamať a som nejaký text napísal. Sám som bol prekvapený, dopadlo to veľmi dobre. Nesklamal to ten starý harcovník Vilo Kalman, dal to do úplnej perfektnej podoby, klobúk dole. Reklamácie pozor, Radicová Mírka, pozor sluchá každý chlop, na povel
Jozef Bartoš, táto vraj, je tu drož najväčší. Peter Fanfára, partia, montáže porieši. Jaj, laj, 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 oddelenie Hliníka, Mišo Šverha, Marek Kyseľ, jeden beha za loptu, druhý má bicykel, expedícia Paľo, Vasilko náš zlatý, pozor, je tu najväčší party showman Haty. Jaj, laj, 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 najväčší pedant Bojsi, Marian Pič píva, najkrajší technik Bohuš, gazda Laci še ušmíva, Joško je história, najdlhší vo firme, treba mu podzekovať, co všetko vytríme. Jaj, laj, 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 Bardejov, Lipany, Mikuláš, Prešov, Poprad, Košice, Humene, Pezínok, Blava, základ Raslavice, celé Slovensko vás zná, kvalita scevec istá, každý z vás hrdý na firmu, nech žije Rakista. Jaj, laj, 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 Rodinný podnik z Raslavíc si svoju 20-ročnicu užil poriadne. Ako vidí nasledujúce obdobie Marek Rakoš? My sme stále, by som povedal, mali rešpekt pred každým jedným rokom, ktorý prichádzal. Pre každým rokom sme poctivo plánovali, pripravovali veci, stratégie firemné a stále sme sa báli, že jak ten rok dopadne. Takže či to bude o rok, o 2, o 5 rokov, stále budeme mať rešpekt a budeme sa jednoducho na to pripravovať čo najlepšie, ako budeme vedieť. A verím tomu, že cieľ je vybudovať veľmi silnú, stabilnú a hlavne spoľahlivú firmu. A to je pre nás taká najväčšia výzva byť najkvalitnejšia firma, akú možné na Slovensku mať. Takže toto je pre nás výzva a cieľ. 20 roky Rakistav, dopriac teraz firme, že kríza vás obejde, my tomu veríme a tak všetkým prajeme, len najže vám dári, že by sme še štretali